Čo ak vám poviem, že na československej scéne som ako jeden z prvých robil kreslenú grafiku pre youtuberov. Čaute ľudia a ja vás vítam u tohto trash talku by som to nazval. Už dlho som si hovoril, že by som sa chcel trošku s vami porozprávať a zase urobiť nejaké video, pretože mňa to síce baví, ale ja moc nemám nápady a keď už dostanem nejaký nápad, tak sa proste s vami podelím o to, aj keď to nemá žiadne zhliadnutia ani nič podobné, ale to vôbec nevadí a môžeme sa pustiť priamo do videa. Je viac menej pravda to, čo som hovoril na začiatku, a to, že bol som jeden z prvých ľudí, ktorí vlastne v československej scéne robili kreslenú grafiku pre youtuberov, streamerov a podobne. Storytime. Píše sa rok 2012 a ja ako 15-ročný chalan som v skupine na Facebooku ešte podotýkam, ktorá sa učí kresliť originál charaktery z anime a podobne. Komunita asi 200 ľudí, ktorí si navzájom pomáhame, učíme sa jeden od druhého. Vďaka tomu som sa začal učiť kresliť digitálne. Som tam cca pol roka a začínam si uvedomovať, že mohol by som robiť to, čo robia moji obľúbení zahraniční youtuberi, a to robiť fanarty a grafiku pre youtuberov v kreslenom štýle. Väčšinou išlo o zahraničných youtuberov, ktorí vlastne robili niečo podobné len celosvetovo, a zistil som, že vlastne na Slovensku to robí málo kto a v Česku už takmer skoro vôbec. V tej dobe som strašne mal rád dvoch chalanov, ktorí sa hovorili Fins Graphics. Neviem, či už dneska existujú, ale kedysi to boli proste moja múza. Ľudia, ktorých som sledoval s takým nadšením, že som proste chcel robiť videá ako oni, robiť kresbu ako oni, no proste bolo to pre mňa niečo neskutočné a nové. Tak samozrejme, že som začal robiť aj ja videá na YouTube, ale boli to skôršie len také speed arty z kreslenia z tých grafík vlastne, ktoré som robil pre tých youtuberov, a vlastne ono to malo celkom úspech, aspoň teda pre mňa malo to 600-700 zhliadnutí. Ale na tú dobu to bolo akože pomerne dosť, áno. Strašne som si užíval to, že ma ľudia spoznávali. Proste keď videli nejaký art, vedeli proste, že som to robil ja. A to bolo proste niečo, čo mi momentálne trošku chýba. A asi na druhú stranu je to tak, ako to má byť, áno. Ako som vlastne takto začal proste tvoriť fanarty a začal som robiť nejakú grafiku pre menších youtuberov, dosť pekne sa mi podarilo prejsť aj na väčších youtuberov. Robil som niečo pre Goga, robil som v tej dobe niečo pre gamera, pre rôznych ľudí, pre Nakashiho, s ním som mal aj veľmi dobrý vzťah, za čo mu aj ďakujem mu, pretože je to fakt jeden príjemný chalan, akože klobúk dole. Meteoras, ktorý síce už v dnešnej dobe nie až taký známy, ale kedysi som ho sám osobne sledoval s nadšením, pretože on bol proste úplne taká energická strela a to sa mi v tej dobe strašne páčilo, a týmto by som ho aj rád pozdravil. Vlastne, ak som spoznal týchto ľudí, som si uvedomil, že môžem robiť grafiku fakt pre takýchto ľudí. To sa hocikomu v tej dobe nepodarilo. Za čo ja osobne som bol mega rád, bol som až prekvapený sám zo seba, že to takto zvládam a že som dokázal tých ľudí osloviť. Ale keďže ja som povaha aká som, nič mi nevydrží extra dlho, ľúbim natáčanie, mám strašne rád kreslenie, mám rád tieto veci ohľadom sociálnych sietí a podobne, ale ja som človek, ktorý pri ničom nevydrží nejak dlho. Ak milé moja hlava povedala, že už na to kašlem, tak si telo povedalo, že áno, kašlem na to, a reálne zo dňa na deň som prestal točiť, robiť grafiku. Vlastne, čo týmto všetkým chcem povedať? Ide o to, že v poslednej dobe som sa zase poriadne rozkreslil. Tak nejak trošku mi chýba táto jedna časť života, ktorú som vlastne mal v tej dobe, a to bolo to natáčanie a vlastne robenie grafiku pre ľudí. A tak mi napadlo, že čo sa zase tak nejak nevrať. U mňa je to natáčanie asi skôršie také, že točím len keď mám nejaký nápad, tak som si proste povedal, budem točiť samozrejme len vtedy, keď niečo bude mať ako nejaký nápad. Ale čo sa týka grafiky, by som to chcel zase rozbehnúť. Tu mám takú ponuku pre vás, pre ľudí, ktorí si pozrú toto video a točia, streamujú alebo podobne. Pokiaľ ste to video dopozerali až sem a máte záujem o nejakú grafiku, určite mi napíšte dole do komentárov alebo na Instagram, ktorý bude mať v popisu videa. Uvidíme, čo sa bude dať urobiť. Ja sa teším na vašu spätnú väzbu. Prajem vám pekný deň. Majte sa a čauko.